bude. No my zase séria TOP 5, táto séria má veľký úspech a za to vám veľmi ďakujem. A dnešné vyrobenie TOP 5 hier, čo mám v telefóne. Ideme na to. Tak prvú hru, čo mám v telefóne, určite poznáte, je to Subway Surfers. V tej hre robíte to, že si človek a bežíte. Preto bežíte, lebo chce chytiť policajt a môžete tam zbierať peniaze. Sú to aj vlaky tam v tej hre. Keď narazíte do vlaku, tak vás policajt chytí. Túto hru dávam do popisku videa, aby ste si ju mohli stiahnuť ako ja. Druhú hru, čo mám v telefóne, je Seterio. Ja som to natáčal s bratom a je to veľmi dobrá hra. V tej hre robíte to, že ste had a musíte zbierať takéto malé kuličky. A keď už budete mať nazbierané veľa tých kuliček, tak budete veľmi veľký a môžete zabíjať malých. Aj môžete robiť to, že keď ste malí, môžete zabíjať veľkých. A tých veľkých môžete zabiť tak, že im idete do cesty. Túto hru dávam do popisku videa, aby ste si ju mohli stiahnuť ako ja. Tretiu hru, čo mám v telefóne, je Geometry Dash. Je to veľmi dobrá hra, natáčal som to a myslím, že to je veľmi kvalitná hra. Proste o tej hre idete o to, že ste taká kocka a musíte skákať do hudby a nemôže vás nič zraziť. V tejto hre môžete urobiť to, že pôjdete do nastavenia a tam môžete si urobiť novú postavičku. Môžete si urobiť inú farbu a iný tvar. Aj túto hru dávam do popisku videa, aby ste si ju mohli stiahnuť ako ja. Štvrtú hru, čo mám v telefóne, je Meet Talking Tom. Je to taká mačka a vy sa o ňu staráte. Je to veľmi dobrá hra, hra je to môj brat, moja sesternica a ja. Dávam túto hru do popisku videa, aby ste si ju mohli stiahnuť ako ja. Piatú a poslednú hru, čo mám v telefóne, je Fruit Ninja. Túto hru natáčal môj brat a povedal mi, že je to veľmi dobrá hra. V tejto hre robíte to, že ničíte ovocie. Túto hru dávam do popisku videa, aby ste si ju mohli stiahnuť ako ja. Ešte som chcel povedať to, že som včera natočil s bratom a sesternicou nové video. To video sa volá Ochutnávka drinkov. V tom videu ochutnáme drinky, čo sme si nakúpili. Každý má inú chuť. Toto bude všetko z tohto videa. Tak keď sa vám páči táto séria TOP 5, nezabudnite dať like, aby som vedel, čo si myslíte o tejto sérii. Komentujte, odberajte náš kanál a čau.